miał z pochom. Na poboczną drogę też nie bude stačiť. Počkajte. Takže... Endometrióza je príliš rozsiahla. Musíme urobiť hysterektómiu. Vyberete maternicu? Inú možnosť nemáme. Áno. Máš lepší nápad? Čo keby sme tu Kiretáž aspoň skúsili spraviť, keď už tak túži po tých deťoch? Ty si myslíš, že ja som ju nepočula? Ale keď je to... Keď je tu možnosť, vezmeme, chápeš? Tak čo ju necháme zomrieť? Ani v jednom z prípadov nebude mať žiadne deti. Dušan vravel, že je narkomanka. Tak možno to tak malo byť. Aspoň žiadne ďalšie dieťa nezažije to, čo Kamilka. Ako vôbec niečo také môžeš povedať? Vieš čo, mne je jej minulosť úplne ukradnutá. Ja si tu robím svoju prácu, takže rozhodnutie je na tebe. Ježiš, dobre, dobre. Dobre, tak... Tak jej teda tú materničku vyberieme. Fajn, môžeme ísť na to.